Nájdete tu aj hĺbkový štelovací doraz, ktorý vám umožní presne nastaviť hĺbku vŕtania. Okrem toho sme pridali adaptér, s ktorým môžete pripojiť vysávač k pozicionéru. Vodiče vŕtačky, ktoré vám pomôžu pri presnom usmerňovaní vŕtačky na správne miesto. Nakoniec je tu ovládač prísavky, ktorý umožňuje jednoduché a efektívne pripevnenie vŕtačky na pracovnej ploche. Prísavka, ktorá zabezpečuje stabilné umiestnenie vŕtačky na povrchu materiálu. Okrem toho sme tu pripravili aj odvodové kanáliky na piliny.